Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 15 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Laurin Clement pochádza z Česka. Prvú českú kuchárku Letigová. Eliška. Andrea Černá. Štyri. Fjordy. Obrodenie. Jeden. Tretie, štvrté, piaté, šiesté, siedme. Našiel som ich sedem. Vynásobiť, videli. 99 deleno 3 je 33. Kylian Mbappé je významný futbalista. Takéto trojuholník, modré, červené jednotka. Rosky. Dobrodej. 98. Biochémia. 8. 8. Opäť arabské. Mančúra. Dvojka fuč, štvorka fuč, šesť, peťka fuč, zostáva 1, 3, 6. Toto fuč, 3, 6, čím sa líšia. To je taký trojka. No, syn to mal vždy problémy. Tak dajme tomu, že sa to pretočí. Takže otázka, ktorá bude na vrchu. Takže sa to pretočí. 3. 5 bude na boku. 3 na spodku. A pri 3 bude 4. Potom sa to... Takže na vrchu je 4, na boku je 6. Sa to pretočí. Takže na vrchu by mala byť jednotka. Jednotka, šeska. Jednotka, šeska. A nechám to tak. Neviem si to predstaviť. Dvojka. Island. Najkračšie Slovensko. Biblia. Týchto žltých 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 a modrých 4, 3 je 7 a 2 je 9 a 1 je 10. Kontinent nie je Arktída. Cancún, Francúzsko.
12, 1 nám zostala. 7 x 3 je 21, posledná je 22, 2 nám zostali. 10, 17. Teraz 7. Takže zelené 7 a 8 je 15 a 6 je 21 a 8 je 29. 11, 19, 25 a 4 je 29. Až Karlovarský kraj. Obložník nie je nikde inde. Ačko. Ostrov doktora Morova. Môže byť Wells. Herbert George Wells. Polštinou. Štyri, desať. O šesť. Tu je to 48. 6 keby som dal dvojnásobok 12 potom 24 dobre, takže 22 dvakrát 5 je 10 na druhú je 100 Orlík Orlík je na Vltave. Boží hod. Dvakrát toľko modov. Batman. Južná Amerika. Dal by som Turín. Nie. Soči. 2014 Soči. Matka Teresa. 79 by som dal. 79. A 2014 je Soči. 79. Tam je to môže oproti sebe zelené a to skôr vedľa seba. Štvorka. Kuba Havana. Bielorusko Minsk. Tu máme 1, 2, 5, 6, 2 na 6, 3. 2 na 4, 2 krát 2 sú 4. Počkaj, tu máme 1, 2. To je 3. 2 a 3 je 5. A 1 je 6. To je 64. 8 a 2 je 16, čiže iba 4. 130. Panna Virgo. Liverpool. Striebro. Medzi hlodavce nepatrí. Ježko. Verička je hlodavc. Slovácko-Uhorské hradište 210-297. Harry Potter a kameň mudrcov. Xindl X. Stuttgart, Nemecko.
Ničenie hmyzu. Štvorka. Ako kruh. Náskok vďaka technike Audi. Ten obrazok je rovnaký. Jednotka nie. Dvojka nie. Trojka nie. Štvorka. Peťka, šeska. Prsty pasujú. Čím sa lieši 4, 5, 6. Nohy zve, zostala 4, 6. Štvorka. No ktoré dve na spodu dáme 52, alebo tu môžeme dať 52 20 29 29 štvorka 1789 Donald Bren 50 5 krát 10 Pantalu Otto Šimanek 1348 Paul Cézanne Modrá váza Paul Cézanne Modrá váza Jágr sa narodil v Kladne. Som zvedavý, tak dám takto, tam Kladno. Popkový list. Edison. V Južnej Amerike. Atacama. Hlavné mesto Tonga. Nukualofa. Tonga, Nukualofa. Kuba, Amerika. Rím. Spoločenstvo prstenov. Zmrzli na 2 plus 2 sú 4 minus 1 sú 3 takže zmrzlina je 33 zmrzlina 33 nanuk máme tam 2 zmrzliny to je 99 keď to dáme na druhú stranu to bude minus 17 nanuk minus 17 2 nanuky čiže minus 34 plus 2 trojfarebné nanuky sa rovná 84. Takže 2 trojfarebné sa rovnajú 118. Tak 1 bude 59. Takže 2 zmrzliny, to je 99 krát nanuk, to je minus 17, no to bude číslo. A minus 3. Trojfarebné 59 krát 3 no to ak to bude čudné 9 krát 7 je 63 6 nám zostalo 63 plus 6 je 69 9 9 3 8 16 a minus 9 krát 3 je 27 5 krát 3 je 15 17 6 0 5, 1506, také tu ani nebude. Niekde som sa pomýlil. 978.
Cesta do práveku, Karel Zeman, Pelišky a Žebek, Špilberg je v Brne, plus 3 je 8. No. Čo môžem z toho urobiť? 6 by bola takto. Čo môžem? 8 minus 3 je 5. 5 by bola takto. A dve zápalky. No to bolo 8. 5 je takto. A tým získam iba dve zápalky. 8. Čo? Aké mám napovedi? Hlasovanie ostatných. To asi aj využijem. Pozrieme si, čo to je. Koľko zápaliek? Jednu. Iba jednu. No tak, keby som urobil z toho minus 3 minus 3 a 0, z toho sa dá urobiť aj 0, len na jednu zápalku, a kde tu jednu zápalku dám, z toho to by musel byť minuska, 3 minus 3 sa rovná. Keď nechám plusku, musím dostať do tohoto 5. Vlastne presuniem toto a mám 5. Je to tak. 5 plus 3 je 8. Dobre. 5 urobiť. Burlaci, pohoda, kabát. Gregor. FC zbrojovka Brno. 13 dáme. 1913. Ešte mám 6 minút. Už sa pomaly blížim k 2 miliónom rondonov. Fínsko. Shakira. Nepatrí medzi trpazlíši Mars. Janus. Sydney. Smrek. K Kaspickému moru nemá priamy prístup Turecko. 1918 dvakrát. Francúzsko o 3, o 6, o 9, o 12, o 15, to je 46. Detský film Páni klunci. Rýchle šípy. Páni kľúci dobrodružstva Thomas Sawyera. Druhá chyba. Austrália z Canberra. Brno. Musí tam byť kopec. Že by tento kúsok mračná dvojka mi pasuje. Knihtlač Gutenberg. Žiadne 726 tam nie je.
Dve čísla sú správne, takže bude tam štvorka aj trojka. To je týchto prvých dvoch. Štvorka a trojka tam budú. Trojka nebude na konci, takže ačko. 5 násobok, takže opäť menej 30. To sú teória veľkého Sheldon Cooper. Dažďovka, obručkavce. Macocha, moravský kras. S palkou sa nehrá. Sto, raketa. Baseball, cricket, tenis sa hrá s raketou. To sú ako keby chemické značky. Helium, neon, Ečko. Od Sony si nekúpime práčku. Mrázik. 65. 64 rok pred mojim narodením. 64 mrázik. 64 mrázik. Nahoru rád hošť, obrazy z Rus. Nahoru rád hošť. Fínsko. Aniel Petronel. Ivan Trojan. Šumové prameny rozdáva 50. Rosnica syna rozdeli jedno okno, lavička, farba, to je tretí rozdiel, uhlík štvrtý. Piaty, päť. Chorvátska, stredozemné, jadranské. Keď to dám dokopy, tak toto vypadne, aj toto vypadne, takže bude tam iba jeden. A tak toto tam bude. Jeden, tento. A takto, vyzerám to na bečko. Dobre, končím. Kvôli času.